Takže čaute ľudia, ja vás vítam nového videa. Dnes už budeme hrať nejaký normálny Minecraft, obyčajný single player. Takže si rovno môžeme vytvoriť nejaký server, napíšeme si, že dajme tomu, čo tam dáme. Na SK Let's Play. Napríklad. To máte, si dáme, že si dáme. Nechceme bonus častku, nechceme ani čípy, nechceme nič. Tam dám kredivu a si vygenerujeme svet. Vygeneruje sa. Nechám vygenerovat, nech se to už generuje. Dobré, máme tu nějaký svět. To je zajímavé. Ale jednonečka ničem. Máme nějaké stavení. Tuto máme uhlie. Všeli, čo tu máme? Kameň, ohrožný porke. Podobne. Ja som koľko uhlia. Začiatok bude dobrý. Ešte nás také železo. Samozrejme nevesne to je na Dobre, máme drevo, si robíme crafting. Robíme printáč. My si robíme rovno kamień. A potem mi to uhlie. Asi pôjdeme potom do nejakej jaskyne a robíme si, načožíme si suroviny, a tu to zabudeme si dokonale. Načožíme si nejaké suroviny a až časom pôjdeme si niekde postaviť dom za také 3-4 diely. Aby sme si zatiaľ naťažili suroviny a aby sme mali aj niečo na ten dom a také veci. Ešte neviem, aký budem dom stavať, lebo dom stávam asi 3-4 krát. Lebo nie som taký builder. Asi nám to uhlia, čo tu všetko bolo, nám asi nejde, treba však. Už máme skoro pol staku a sme prišli tak dole nízko. Ešte toto. A ešte toto, ešte toto. A dobre, maj to tak, keď už toto máme. Vezmeme trošku kameňa, tak aby sme mali na meč, na sekeru, na lopatu, krúpače, také veci. Dáme to do... Skúsime dať ten stack uhlia, lebo potom ho zase v jaskyni budem mŕtvia a tu sa nebudem zbierať. To je rýchlo, tak to na začiatku, keď máme tak sa budeme. Ja som sa prepriem. Toto už oberiem, aké nebytná, nebude skôr.
Dobre, toto si myslím, že bude stačiť, ale teraz by sme potrebovali nájsť nejakú normálnu kejku. Aby sme tam mohli nájsť aj napríklad aj revú a všetko. A možno trošku jedla by sa ešte hodilo, hráme na otvornosť. No, uhliek je strašne moc uhlia, ale to už nebudeme brať. A tam sú prasata. No, už musím si urobiť niečo. Robíme si nič. Ešte rovno jeden. Ešte som toho sekeroval, to si teraz nebude, ale urobím si. A rovno už je bokati. Dobre. Ideme tu pozabíjať tieto zvieratá. Dobre. A už nemáme Hunger Bone. To je dobré. Takže si budeme musieť kúpiť niečo kúpiť. Co? Tentokrát niečo ešte zabijeme. A môžeme nazbierať aj nejaké sídliky, tak si urobíme nejakú farmu. Necháme vypekať, zatiaľ tu zapojíme také sliepky, nejaké sídly nazbierame. A vajíčko, no. Keď sme nemali takých 10, tak by sme si mohli, možno, keby nám vypadli z tých sliepky, tak by sme si mohli urobiť aj pár na sliepky, lenže mám jednu vajíčko. Dve vajíčka. Keby vypadli na obidve, tak by to bolo vajíčko. Na tam tu kvečíme. 17 pierok. Dobre, ideme si preto mysle, pozrieme sa do týchto jaskyní. Dobre, to môže byť. O, dobereme to už. No ešte diely by malo byť okolo 10 minút, viac nie, 10-15. Budem to zbytočne robiť 40 minútové. To bude takto 10 minút. 12-15 maximálne, tak sa bude dať video skoro každý deň. To bude celkom super. Takže toto už bude podľa mňa stačí, už nám skoro spadá aj pol. Už ne, samé uhlie, ale žiadny aj nie. Toto kejvka to ani moc veľké nebolo. To je neprásne. Skoro jedno, vybereme na chvíľku. Áno, aj kašlem na to. Môže vidíte niečo? Á, urobím perčku. Žiadny iron. Tak to nás musí ísť hľadať, no. O tak ja to tu ukončím a v ďalšom diele pôjdeme hľadať nejaké jaskyne a tam by sme mohli si natešiť straviny a tak. Takže ja sa s vami ličím do prvého dielu z našeho Minecraftu singleplayeru
Dúfam, že sa vám táto séria bude páčiť, ak tam tak môžete dať like, odber, koment a budeme sa tešiť v ďalšie oddiely, takže čau.